Lekcia číslo 408 408 je venovaná tomu, ako nahradiť v španielčine nepriamy predmet zámenom. Toto býva dosť veľký oriešok pre začiatočníkov. Vy ste sa už predtým v lekciách so mnou naučili, ako vyhľadať priamy a nepriamy predmet vo vete, ako nahradiť priamy predmet zámenom, no a 408 sa venuje, ako nahradiť nepriamy predmet zámenom. Lebo ja viem podľa seba, že keď som bola roky vzadu na úrovni A2, bol to pre mňa oriešok. A je to oriešok aj pre mojich študentov. Takže máš nahrať tú audiolekciu tak, ako by som ja chcela, aby mi to niekto pred rokmi vysvetlil. Úplne po lopate s veľa príkladmi. Takže vypočuj si to a nie jedenkrát, viackrát. Pripravila som ti do učebného materiálu presne tak. Audiolekcii máš aj krásne vypracovaný učebný materiál, kde máš veľa príkladov a aj cvičenie na precvičenie, aby si sám na konci otestoval, ako si celú túto lekciu, túto gramatiku zvládol. Takže vypočuj a popozeraj, ja sa budem veľmi tešiť. Adios amigos!